som od teba dávno nepočul. Ďakujem. To je prvá vec, čo chcem povedať. Áno. Druhá vec. Karol Gerci, ktorý je tvoj partner a kontraktor, ťa nikdy neoklamal a nikdy neoklame. To je bod 2. Bod 3. Karol Gerci, Adolfom Bencom, udrží kontakt na celý život. Bod 4. Peniaze, ktoré chýbajú. A ja viem, čo hovoríš, lebo prežívaš katarziu, akú prežíval Job, rovnako ako ja. A to... Bod 5. Peniaze. Vždycky garantovane ti hovorím, budú, nikdy nedokážem odpovedať a zrelaznie teraz, že o ktorej a ktorý deň. Ale bude to teraz, lebo všetko je na najvyššom stupni svetového promoterovania, to čo je moja úloha, moja povinnosť. Po druhé, budovania, vybudovania celosvetové značky najväčšieho maliara na svete, Adolfa Bencu. Bod 6. Žiaden živý maliar ešte nemal Nobelovú cenu za mier tak, ako to robí tvoj partner a tvoj agent Karol Gerci. To je všetko, čo môžem teraz povedať a čo chcem teraz povedať. Ibaže... Žiadna polemika. Žiadne pudingy. Žiadna dialektika. Ale viera Adolfa Bencu z mojej strany a viera Adolfa Bencu u Karolovi Gercimu. To je všetko, čo poviem. Ale veď... Rešpekt. Veď ja som... Rešpekt, absolútny rešpekt. Ja mám tvoj absolútny rešpekt a chyby, ktoré sa teraz dejú. A dejú sa veľmi dlho. To je tvoja a moja katarzia. A kde je moja manželka v tomto? Veď, kde je moja manželka v tomto? Veď, ja jej chcem ukázať, že som absolútny a veľmi dôležitý maliár celý život. Kde je ona v tejto pozícii? Ona to vie. Veď môže to vedieť, ale nie je to pravda. Veď zomiera od rakoviny a chodí na súdy deficitu a ja tiež. Sme humilovaní do kosti. Ale už moc dlho. Kde ona je v tejto situácii? Veď teraz je na súde. Dnes, teraz, ako ho rozprávam. Hello? Áno. Kde je ona v tej situácii? Ako Monika a druhí ľudia. Veď nemám peniaze. Dobre rozumiem. Takže o čo ide? Veď jaká viera? Veď ty vieš, že keby som mal peniaze a všetky môžem tam položiť, tak už sú tam dávno. Ale k tejto téme peniaze... To sa každý deň vyvíja a vyvinie 100%. Ale veď, ja nemôžem, to je stále... No, chcem ti dať rešpekt. Múdro a vecne, pragmaticky si hovoril, keď som nezačal hovoriť ja. Ale to je indeterminate relativismus. Áno. Že nie som. Že nie som. Tvoj nepriateľ, spoľahni sa na to, že som tvoj najväčší a možno jediný priateľ na svete. Ale by som mal peniaze, to je ten prvý princíp v princípe. Není Krist, je peniaze. Ja to rozumiem. A tam není ten princíp, takže ako môže byť môj priateľ? To je given, to je ten ekonomický štandard moderného sveta. Ako môžeš hovoriť, že si môj priateľ? Veď potom je to indeterminate relativizmus a sa moja kariéra vrátila na slepú vieru ničoho. Dve čierne diere teórii. Hello? Áno. Veď potom je to manipulované týmito bobcomi, čo mi robia diaptrii, čo chcú v mafie a nejako robia na televízii. Potom, že Adolf Benz je nasadený v mafie. No. Tak veď samozrejme, že je nasadený v mafie, veď to je tá tragédia. On si to nezaslúži. Áno. Je to pravda. To neznamená, áno, je to pravda. To neznamená, že on nepovedal, o čom je, lebo on je múdry natoľko, že nepovie, čo je dôležité.
On nevie všetko. Ľudia, čo vedia všetko, sú zlí. Oni berú, že moderný univerzálny človek nemôže existovať. Je to closer a že to nie, tá moja kategória nikdy nestane. Ja som živý kruh. Hello? Áno. Ja som živý kruh anatómie, takže ja som do Bolóni nešiel, že by som hľadal terminológiu evolúcie medzi neurológií ako akvatórium od brain, spinal cavity do dinosaurs a moderný erecto homo sapion, čo je dominantný racionálny svet. Boh je koncept reality, anatomie, není iba Boha a slov. Boh je živý, dobrý socializmus a komunizmus je imperializmus. Takže tu tento Donald Trump a tento Vladimír Putin robí mafiu a robí satirikon z komunizmus na tápu historický evolúcion moderného sveta a robia fašistické vojny. A to není dobré, veď Amerika teraz bombuje Líbiu dneska aj. Veď ja malujem historický pásmo, hello? Počúvam. Takže že ja som vážny umelec, ja som vážny maliár. Toto som robil Irak, Irán, nie? Veď bolo vystavené Michalská brána. Nepoznám väčšieho a dôležitejšieho maliara ako si ty. Takže ja nerobím, že to bolo urobené štyrom maliarom ako Stalin, Borodino. Ja hovorím, že Napoleon otvoril koridor a Napoleon nemal byť atakovaný Rusmi. Mali pochopiť, že Napoleon robil správny koridor moderného sveta. On likvidoval carizmus. Takže prečo potom, keď je bez zára, Putin robí zára bez zára? To je nezmysel. A celý Tolstoj iba ku vojne a to samé iba ku fašizmus. A to takisto oklomené Nemecko a Anglia a Rusko dopadá teraz do modernej Čino, Indii, histórii môjho konceptu. A to není plán, ale že ja sa nevyjadrujem moje malbe, lebo nemám peniaze, takže ja nebola kniha, nebol inventory tej práce, tam je evidencia veľmi hlboko študovaná, evolúcia všetkých princípov encyklopedických na princíp mojej tvorlivosti a syntézy. A toto ľudia nechápu, oni to nevidia, keď nevidia inventúru a knihu. To bolo čo povedať teraz. Všetky diela, ktoré si namaloval, partner s nami, sú inventurované. Poprvé. Po druhé. A je to tajné. Nie je to public. Nerobíme kolekciu tvojho diela, aby bola známa a populárna, keď skapeš. Chceme to urobiť a robíme to. Počas tvojho života. To je jediná podmienka, aby sa toto...